Teraz by som poprosila pána doktora Lukáša Perného zo Slovenského literárneho ústavu Matice slovenskej. Ten si pripravil prednášku pod názvom Význam Bernula Kovcov pre slovenskú kultúrnu stavbu. Úvod do problematiky. Ďakujem veľmi pekne za uvedenie. Ja som svoj text, ktorý budem čoskoro publikovať v časopise Slovensko národné spektrum, ktoré je vlastne takým populárno naučným časopisom, ktorý vydáva Matica slovenská v rámci teda šírenia vedy. Uviedol aj kolegynku ako spoluautorku, nakoľko mnohé z týchto informácií, z ktorých som čerpal, sú aj výsledkom jej výskumov a napokon je to aj odborníčka na túto problematiku. No a zasadil som to viac menej do toho širšieho kulturologického kontextu. Takže téma Bernula Kovcov je mimoriadne vďačná téma pre aplikovanie kulturologického výskumu a práve 160. výročie Matice a storočnica spolku sú ideálnou príležitosťou pre bádanie na poli prapočiatkov slovenskej kultúry, kultúry slova a národného obrodenia. Bernula Kovci sú vôbec prvou unikátnou skupinou katolíckych intelektuálov národného obrodenia, bez ktorej by nemali na čom stavať teda ani ďalšie generácie, čo tu už bolo povedané. A bez nich by teda nebolo možné hovoriť ani o ekumenickom základe spolku milovníkov reči a literatúry slovenskej, založenom v 34. roku Tatrína, či samotnej Matice slovenskej. Bernulákovci sa podielali na prvom slovenskom katolíckom preklade Biblie. Prostredníctvom Bernuláka sa zaslúžili o historicky prvý relevantný pokus o kodifikáciu slovenčiny a prvý pokus o jej zavedenie aj do literárneho a kultúrneho života prostredníctvom Slovenského učeného tovaristva, ktoré bolo teda založené v Trnave. Téme Slovenského učeného tovaristva v Trnave sa venoval niekoľko publikácií, pričom minulý rok pri príležitosti 230. výročia tento odkaz pripomenuli aj kolegovia z Matice slovenskej, práve aj môj predrečník Ivan Mrva. A bolo to tiež veľmi zaujímavé, tento seminár. Bernulákovci výrazne iniciovali ekumenické aktivity prostredníctvom Jána Holého, legitimizovali aj štúrovú slovenčinu, ktorú veľká časť katolíckych buditeľov neskôr rozvíjala. Bernulákovci stali častočne pri finálnej, teda hodžovsko-hatalovskej, ten Hatala bol práve z tej bernulákovskej vetvy reforme, keď teda katolícke krídlo reprezentované Hatalom v mene národnej jednoty oficiálne prijalo, aj keď po určitých výhradách, spisovný jazyk. Prostredníctvom Vandliho, ale aj Juraja Holčeka, Štefana Závodníka či Ondreja Cabana sa usilovali aj o hospodárske pozdvihnutie slovenského ľudu, ľudovýchovu a osvetu. Prostredníctvom tvorby Jána Holeho upevnili historické vedomie o Veľkej Morave a cyrilometodskej misii. To je tiež veľmi dôležité, nakoľko to máme v ústave, aj keď niektorí politici by to z tej ústavy chceli dať preč, že? Čo si budeme hovoriť. Limitom odkazu generácie Bernulákovce je jej aj politický rozmer, ktorý v intenciách doby žiaľ nepresiahol hranice panujúceho feudálneho režimu, respektive feudálno-monarchistického, čo prekročili až budúce generácie, predovšetkým štúrovci, ktorí boli inšpirovaní nemeckou klasickou filozofiou Herderom a Heglom a to prepracovali následne do slovenských kultúrnych podmienok. Pri kulturologickom hodnotení zásluh Bernulákovcov do slovenskej kultúrnej stavby možno konštatovať nasledujúce nepopierateľné zásluhy: jazykovedný, literárny, kultúrno-historický, ekumenický a čiastočne aj politický. Národné obrodenie možno zo širšieho kulturologického hľadiska chápať ako určitý proces emancipácie národa od hegemonických národov, ktoré už od počiatok tohto procesu neumožnili dostatočný kultúrny, jazykový, literárny, filozofický či politický rozvoj. Výsledkom tohto procesu je nadobudnutie suverenity, zvrchovanosti, právo národa na sebaurčenie. Analógiou k týmto procesom je aj národno-obrodenický proces v 18. a 19. storočí na území Slovenska, ktorým sa práve zaoberáme. Prvej oficiálne uznanej vlne národného obrodenia teda patria práve katolícky intelektuáli združení okolo Antona Bernuláka, ktorí ako prví uvažovali o jednotiacom slovenskom jazyku kultúrnej západoslovenčine, čím dali základ aj pre ďalšie generácie národného obrodenia. Stali sa inšpiráciou a prvým impulzom pre zjednocovanie a organizovanie národného hnutia a vytvorili podmienky pre kodifikáciu spisovnej slovenčiny. Mám tu pasáž, kde sa zaoberám teda aj stavom pred Bernulákovcami, vzhľadom na čas ju preskočím, len by som zvýraznil osobnosti, ako bol Matej Bél, Adam František Kolár, ale napríklad aj pokusy
slovenčinu, to je, máme zachované z Kamaldulskej Biblie, či už spomínaný Hugolin Gavlovič, Valašská škola mravúr Stodola, ktorá bola písaná podobným jazykom, ako je bernolákovčina. Zároveň pri štúdiu bernolákovského odkazu som sa zamyslel nad tým, to je vlastne bernolákovec. Či je teda, či existuje nejaká presná definícia. A domnievam sa, že tento problém si ešte zaslúži budúce štúdia, nakoľko pod bernolákovcami sa často chápu aj v širšom zmysle katolícky intelektuáli v 19. storočí. Čiže tam je to troška zložité a verím, že ešte budúce výskumy kulturologické toto budú mať čo povedať. Podkapitola Kultúrna stavba a národné obrodenie. Skôr než zosumarizujeme samotný prínos bernolákovcov do slovenskej kultúrnej stavby, tento termín používal poverejník pre školstvo a osvetu Laco Novomestský, aj veľmi výstižný, nemožno tiež obísť problematiku samotnej definície národnej a kultúrnej identity, obzvlášť teraz, keď je to tak mimoriadne aktuálne, že zadefinujeme si, čo to tá národná kultúra je, a je to vynikajúca príležitosť práve teraz to povedať. Vladimír Mináč pod národnou kultúrou aj identitou chápe tradície, jazyk, kulty, božstva, piesne, temperament, ekonomiku, politiku, sociálne obsahy, aj triedne vrstvenie. Tradície poznáme tak národné, ale aj sociálne či kresťanské. Podľa kulturologičky Viery Gažovej je jadrom kultúrnej identity vedomie vlastnej historickosti a autentickosti. Historické vedomie lokálneho, národného a širšieho spoločenstva ako základná kultúrna konštanta. Teda minulé, aj aktuálne, a to smerom do stredu i smerom k iným spoločenstvám. Problematike formovania národnej a kultúrnej identity sa bližšie venovala docentka Fischerová, mňa osobne ešte neučila, ale čítal som jej dielo Kulturologický koncept dejín národnej kultúry, ktoré vám vrelo odporúčam, je to vynikajúco spracovaná kniha. A napokon táto autorka počiarkuje citát matičného historika Karola Rosenbauma, že kultúra je špecificky reálny systém, súbor hodnot vytváraný v národnom prostredí, adresovaný národnému kolektívu a viazaný s jeho dejinami a prítomnosťou tak období feudalizmu, ako aj pri zrode republikánskych tradícií, ktoré, ako som spomínal, už potom rozšírili viac Štúrovci. Fischerová chápe kultúrnu a národnú identitu ako permanentný, otvorený a štrukturovaný proces minulosti a súčasnosti, pričom cituje opäť Gažovú, v kontexte chápania národnej identity ako projektu prepojenia medzi minulosťou a budúcnosťou. A to je podľa mňa vlastne zmysel samotnej existencie Matice slovenskej, že pretvára, istým spôsobom nachádza líniu medzi minulosťou, prítomnosťou a budúcnosťou. Fischerová chápe slovenskú národnú kultúru ako kultúrnu a umeleckú tvorbu s prihliadnutím k vývinu a stavu vzdelanosti, školstva, osvety a vedy a samozrejme ekonomicko-spoločenskej situácii. Píše tiež o tzv. Kultúrotvorných procesoch. Gažová chápe národ ako kolektívnu subjektivitu založenú na kódoch, normách, pravidlách, reguláciách, intenciách konania národného celku v závislosti od spoločensko-historických peripetí. Toľko k tým definíciám národnej kultúry. Z filozofického hľadiska treba ešte dodať, že samotní bernolákovci boli značne inšpirovaní antickou filozofiou, francúzskym klasicizmom. Viktor Timura teda pripomína jozefinizmus, galikanizmus, febronizmus, jansenizmus, kamerilanizmus, merkantilizmus a fyziokratizmus. Týmto vplyvom samozrejme doplňa tradície Veľkej Moravy a cyrilometodickú tradíciu, ktorú, ako som už spomínal, rozvíjal práve Ján Holý. Takže generálny seminár, prvé je Slovenské intelektuálne centrum. Ako uvádza matičná odborníčka na bernolákovské hnutie, religionistka kolegyňa Matečková, bernolákovci sa formovali posledné dve desaťročia 18. storočia a najmladší bernolákovci pôsobili aj v tretej fáze slovenského národného obrodenia, teda už v čase Štúrovcov. Bernolákovci študovali na Bratislavskom generálnom seminári pri Bratislavskom hrade, ktorý bol zriadený, to už bolo spomenuté, zriadený z iniciatívy Jozefa II. Ako alternatíva voči biskupským kňazským seminárom a kňazským učilištiam, ktoré zanikli, a samozrejme zanikli po smrti Jozefa II. Generálne seminári prednášali okrem teológie aj prírodné vedy, či ekonómia sa prednášali teda. Generálny seminár bol prvé rozvíjajúce sa Slovenské intelektuálne centrum. Kľúčovým pre jeho vznik bol dekret o pestovaní materinských jazykov od Jozefa II., ktorým panovník podporil šírenie osvety v národných jazykoch, čo malo samozrejme pragmatický rozmer, aby si istým spôsobom získal vplyv a sympatie ľudových vrstiev, ktoré mu tým pádom vlastne aj rozumeli. Bernolák zakladá pod vedením Michala Kratochvíla v Bratislavskom seminári spoločnosť za pestovanie
slovenského jazyka, inde sa uvádza aj spoločnosť pre pestovanie slovenskej reči, vďaka ktorej v roku 1787 vychádza známe dielo filozoficko-kritická rozpráva o slovanských písmenách. Spoločnosť dala tiež základ pre vznik budúceho slovenského učeného tovaristva. V prostredí generálneho seminára, kde študenti hovorili rôznymi nárečami, vznikla tiež myšlienka potreby jednotiaceho jazyka. A ďalej v tomto kontexte píše Julius Lomenčík, kolega zo Slovenského literárneho ústavu. Císar Jozef II. Presadzoval vzdelávanie a šírenie osvety medzi ľuďom prostredníctvom reči, ktoré ľud rozumie. Jedným z jeho opatrení bolo aj zriadenie generálneho seminára, čiže Vysokej školy pre vzdelávanie katolíckych kňazov. Potom Bernolák po príchode z Viedne tu našich lokálnych priateľov, ktorí sa usilovali postaviť slovenskú literatúru na pevný základ jazykový a organizačný. Uvedomil si, že predpokladom literatúry je ustálená spisovná reč, gramatický a pravopisný systém. Uskutočnenie tohto prevratného činu, zostaviť pravidlá slovenského spisovného jazyka, si vyžadalo všestranne dôkladnú a svedomitú prácu. Napokon sám Bernolák umieral vyčerpaním, to treba dodať, on naozaj bol veľmi pracovitý. Lingvista Rudolf Krajčovič chápe Bernolákov činu po dôkladnom štúdiu prameňov ako kultúrny jazykový útvar v predspisovnom období, ktorý sa používal ako kultivovaný dorozumievací prostriedok v oblasti hospodárskeho, kultúrno-spoločenského života na juhozápadnom Slovensku. Tento jazyk sa objavuje v mestských prísahách, cechových artikulách a v literárnych prejavoch napríklad u Štefana Sodeckého či spomínaného Hugolína Gavloviča. Práve v Gavlovičovom jazyku nachádza Krajčovič základ pre budúcu Bernolákov činu. Korene kodifikácie nachádza kolegia Matečková už v roku 1786, keď bratislavskí seminaristi zorganizovali listovú akciu pozývacej listy národovcom s otázkami spojenými s úsilím kodifikovať spisovný jazyk pri písaní Bernolákovej dizertácie. Proces teda začal s cieľom verifikácie iniciatívy na základe kolektívnej diskusie o vydaní dizertácie v roku 1789, to bolo konci rok Veľkej francúzskej revolúcie, dochádza prvému kultúrno-politickému medzníku národného obrodenia. Bernolákov čina, ktorá vznikla pod vplyvom Trnavy ako významného kultúrneho a hospodárskeho centra z univerzitou a tlačiarňou sa používala vyše 60 rokov a vznikla ako alternatíva voči biblickej češtine, ktorá bola v tom čase presadzovaná evanjelikmi. Mám tu teraz dva citáty. Jozef Miloslav Urban píše o Bernolákovi. Muž tento svoje peniaze, hodnosť, úrad, čas a život obetoval na vzkriesenie života slovenského. Jozef Karol Viktorín zase píše na slovo Bernoláka a hlavy zdvihli Slováci, aby sme umiení pozdvihli, aby národ svoj kráslili písmami a svú chválu rozmnožili s knihami, vystavili tovaristvo učené v Trnave, hlavnom stánku založené. Takže bola tam aj reflexia tých ďalších generácií a vnímali Bernoláka ako silnú osobnosť. Samotnému Bernolákovi jeho známe dielo Filozoficko-kritická rozpráva je vôbec najzásadnejším momentom pre vznik Bernolákovského hnutia. Bolo to kolektívne dielo, ktoré pripravovali so svojimi spolupracovníkmi a ktorým sa uzákonila vlastne táto prvá spisovná slovenčina Bernolákovčina zložená na princípe píš ako počuješ. Bernolák bol kňazom, jazykovedcom, ktorý si pochádzal zo šlachtických chalštvašitej rodiny, výrazne bol však ovplyvnený osvietenstvom a reformami Jozefa II., čo je vlastne hlavným dôvodom jeho iniciatívy šírenia osvietenských ideí prostredníctvom jazyka medzi prostý ľud. Vyštudoval v Bratislave, Trnave a Viedni, pôsobil v Čeklísi, dnešné Bernolákovo, mimochodom Bernolákovo je Bernolákom práve ďaká Danielovi Okálimu, ktorého sme si pripomenuli toho roku taktiež v Matici slovenskej. Ďalej pôsobil v Trnave a v Nových Zámkoch. V Trnave sme mali prednášku o Bernolákovi, kde som sa viac zameral teda na jeho pôsobenie priamo aj v tomto meste. To bolo tiež veľmi zaujímavé. Samotnému Bernolákovi sa venuje v monografii Pavel Horváth, je to pomerne kvalitne spracovaná kniha, ktorú odporúčam v tomto kontexte. A vydala ju práve Matica slovenská. Z Horváthovej knihy, ktorá disponuje mimoriadne detailným výskumom Bernolákovho života, vyplýva, že išlo o extrémne pracovitého človeka, čo sa mu napokon stalo osudným. Zomiera doslova z prepracovania a únavy pri holení ráno. Svoj život venoval tak odbornej práci na poli jazykovedy a osvety, ako aj službám duchovným. Za svoj pomerne krátky život sa dostal na panteón najvýznamnejších Slovákov v dejinách. Významom snáď hneď po Štúrovi a Štefánikovi by som povedal. Významným Bernolákovým dielám patrí samozrejme aj Slovár, Česko, Latinsko, Nemecko, Uherský, dielo v šiestich zväzkoch, ktoré vyšlo 12 rokov po Bernolákovej smrti vďaka Jurajovi Palkovičovi. Mimochodom je k dispozícii na Google Books, takže do neho môžete priamo nahliadnúť a je to veľmi zaujímavé vidieť priamo to dielo
primárnej akoby, literatúry. Bernalko slovár je zhrnutím slovnej zásoby vzdelancov západoslovenských kultúrnych centier a dokumentov o významnej činnosti slovenskej slovnej zásoby z rozhrania 18. a 19. storočia. A teraz samotné zásoby Bernoláka spracované v rámci u nás v Matici. Po Bernolákovi sú pomenované teda jednak ulice, sochy a pamätné tabule, ale predovšetkým pri príležitosti 250. výročia Antona Bernoláka bola osadená busta v Aleji národných dejateľov a pri príležitosti 260. výročia narodenia vzniklo také duchovno-kultúrne podujatie nových zámkov, ktoré sme sa zúčastnili spolu s predsedom Matice Slovenskej. Bolo to tiež veľmi pekné, bolo to doplnené aj o divadelnú scénku. Takže myslíme aj na Bernolákovcov a Bernoláka v Matici. Taktiež treba zmeniť existenciu literárneho klubu Bernolák v Trnave, ktorý pôsobí pri miestnom opore Matice v Trnave a pôsobili v ňom také osobnosti ako Mihálik, Vojtech Mihálik, Kríška, Tybenský, Daniel Hevier, či dokonca Vladimír Mináč sa zúčastnil v niektorých z týchto podujatí. Vydávajú taktiež cenu Slovenského učeného tovaristva, ktorú práve udeluje miestny odbor Trnava. Na Bernolákovcová tradícia učeného tovaristva odkazuje aj samotný spolok slovenských spisovateľov a jeho stanovy, ktorého som samozrejme podpredsedom a snažím sa aj teda v rámci spolku slovenských spisovateľov nezabudnúť ani na Bernoláka. Na Bernolákovcov, ako aj na Štúrovcov, odkazuje priamo preambula Ústavy Slovenskej republiky, to tiež treba povedať. My, národ slovenský, pamätajúc na politické a kultúrne dedičstvo svojich predkov a staročné skúsenosti so zápasom o národné bytie a vlastnú štátnosť. A to je práve odkaz na Bernolákovcov, Všeslávia a Štúrovcov. Bernolák bol v súťaži najväčší Slovák, vyhodnotený na 57. mieste. A mám tu ešte písané, že vďaka Okálimu je teda pomenovaný čeklis ako Bernolákov, a to som už spomínal. Kultúrny význam Bernolákovcov. Ak hovoríme o kultúrnom význame, nemôžno obísť Slovenské učené tovaristvo, ktorému sa veduje kolega Ivan Mrva, založené v roku 1792, iné texty hovoria, že 1793, vybádala kolegyňa, s cieľom šírenia slovenského jazyka, literatúry a národnej svojbytnosti, výchovy k osvietenským ideálom. Bolo to práve tovaristvo, ktoré ako prvé šírilo slovenskú literatúru a tým nezmazateľne prispelo k základom publikačnej, vydavateľskej, editorskej a inej činnosti, na ktorej základoch stavili neskôr Tatrín, no a potom aj samotná Matica Slovenská, či samotný spolok spisovateľov. Okrem toho sa tovaristvo osilovalo o propagáciu racionálnejších spôsobov hospodárenia, tam to sa zase môžeme aj venovať Fandrimu a ďalším osobnostiam. Aj keď malo tovaristvo centrum Trnave, kde bola aj tlačiareň, filiálky vznikali v mestách po celom Slovensku, Nitre, Bystrici, Bratislave, Solivare, v Ostriome, Viedni, teda aj mimo Slovenska dokonca. Vydalo celkom 11 kníh v 20 zväzkoch, na jeho čele bol samozrejme Bernolák, pokladníkom bol Juraj Fandli a vrcholom ich činnosti bolo vydanie diela Jana Holého, teda tých hlavných diel, na ktoré rozšírili vlastne tú cyrilometodskú tradíciu a veľkomoravskú, čo bol Svetopluk, Cyrilometodiáda, Sláv. Paradoxné dielo Slovár, ktoré je završením Bernolákovho pokusu o kodifikáciu, vychádza až po jeho smrti práve zásluhou Palkoviča Rudnaja. Všeobecne možno za Bernolákovcov označiť tie osobnosti, ktoré jednoznačne podporovali aktivity Antona Bernoláka, keď sme hľadali nejakú takú najúžšiu definíciu a združovali sa teda v Slovenskom učenom tovaristve. Ak by sme však Bernolákovcom teda zaraďovali všeobecne katolíckých intelektuálov, ktorí podporovali Antona Bernoláka, značne by sa ich počet rozšíril. No a preto napríklad kolegynka Matečková považuje za pokračovateľov Bernolákovcov aj napríklad Osvaldovú družinu, ktorá bola združená okolo Františka Richarda Osvalda, publicistu, redaktora, bibliografa. A tam sú osobnosti ako Andrej Kmeď, Pavol Blaho, Jan Gerometa či Sasínek. Vydali 3 zväzky kníh pod názvom Tovaristvo s cieľom aktivizovať katolíckych kňazov a preskúmať Bernolákové dedičstvo. Veľmi významný rozmer v rámci slovenskej kultúrnej stavby pri Bernolákovcov je práve osveta, rozvoj hospodárstva a celkový rozvoj komunít. Prínos Bernolákovca Fandliho je jednak práve Fandliho v tomto priekopníctvo v oblasti ľudovýchovy, podpory hospodárskeho poznesenia ľudu, propagácia hospodárania, ovocinárstva, včelárstva, že aj tomuto sa bolo treba venovať v tom 19. storočí. Na svoju dobu bola tam aj dosť ostrá kritika náboženstva zo strany teda Fandliho, za čo mal teda nemálo problémov v jeho legendárnej dôvernej zmluve. No a Laco Novomestský v tomto kontexte píše:
Dôverná zmluva otvorenia rečou hodnou vynikajúceho spisovateľa brojí proti zneužívaniu náboženstva, ako by sme to povedali v súčasnej reči, proti zatemňovaniu ľudského úsudku, ako aj proti tomu, aby sa mníšske rehole, tedy neobyčajne početne zneužívaní náboženstva, zariadovali pohodlný pozemský život. Takže zaujímavý poznatok v tomto kontexte vzniku diela vypatral aj bloger Kebísek, ktorý píše zaujímavú vec. Práve bratislavským seminárom si dal spisovateľ Fandy v roku 1788, teda už tam Anton Bernulák nebol, jazykovo upraviť dielo Dôverná zmluva. Seminaristi ho zároveň v roku 1789 vydali na vlastné náklady. Bola to prvá kniha, ktorá vyšla v slovej slovenčine. Dielo podporovalo aj samozrejme rozhodnutie cisára zrušiť žobravé rehole, čiže malo to aj politický rozmer. Čiže za dielom teda máme politický motív, ktorý však Fandy mu spôsobil nemálo problémom. Vráťme sa však ešte k hospodárskej, alebo tak osvetovo hospodárskej misii Bernolákovcov. Tu máme štyri osobnosti. Ondrej Caban, rodák, teda respektíve pôsobil v mojej rodnej dedine Komiatice, ten má tiež toho roku okrúhle výročie, bol to veľmi zaujímavý človek, ktorý usiloval tak o hospodárske pozdvihnutie ľudu, aj o vzdelávanie ľudu, sám vytváral učebnice pre deti, taktiež sa venoval tým hospodárskym aktivitám, ako napríklad založil tzv. Tú škôlku lesnú, alebo sad, hej, tam pre tie decká, aby sa naučili aj pestovať stromy. No a jednak pomohol Pavlovi Dobšinskému pri zbieraní prostonárodných slovenských povestí, myslím, že dvomi alebo tromi tam prispel. Ďalšie podobné osobnosti sú Štefán Závodník, Samuel Ormis, Juraj Holček, rovnako významný aj v oblasti teda osvety a ľudovýchovy. Ale pri tejto príležitosti vám chcem predstaviť najnovšiu knihu, ktorá síce není o Bernolákovcovi, je už o zástupcovi skôr tej medzigenerácie, a to bol Samuel Jurkovič, ktorý rovnako na poli osvety bol a ľudovýchovy významný. A založil vlastne vôbec prvé slovenské divadlo a vôbec prvé slovenské družstvo alebo kooperatívu. Bol to spolok gazdostky a týmto spolkom vlastne pomáhal chudobným remeselníkom v ťažkých hospodárskych a zlých podmienkach, aby sa dokázali pozniesť a materiálne zabezpečiť. Čiže aj takáto vec ako družstevníctvo, čo je viac menej európska téma, už, alebo až svetová, máme vlastne prienik s tými národnými dejinami. Ďalej tu má ďalšie osobnosti národného hnutia, ich iba vymenujem, lebo kolegynka sa im veľmi podrobne venuje na stránke Matica.sk, kde si môžete samozrejme tieto životopisy prečítať a sú veľmi podrobne spracované. Tak je to samozrejme napríklad Jan Nepomuk Herkel, ešte z tých známejších Jan Holý, Alexander Rudnaj, Juraj Palkovič, Jan Kojš, Martin Hamuliak, Jozef Karol Viktorín, Andrej Radlínsky, Jan Palárik, Jozef Šťastný, spomínaný Jozef Vurum, Jozef Emanuel, Ondrej Mesároš a potom niekoľko ďalších, už takých zabudnutých Bernolákovcov, z tých ale významnejšie určite chcem zdôrazniť Jozefa Kozáčka, Andreja Ľudovita Radlinského a Juraja Slotu, ktorý bol tiež pri vzniku, oni vlastne všetci traja boli, myslím, že pri vzniku Matice slovenskej. Takže nebude vás zaťažovať kompletným prečítaním mojho diela, že vás som z toho vynechal, že toho naozaj veľa. Bude to publikované v časopise, teda ako som spomínal, Slovensko národné spektrum, ktorý sa venuje popularizácii matičnej vedy. Takže tam si to budete môcť teda prečítať, aj spolu autorstve s kolegynkou, dúfam, že ešte tam niečo dopíše. No a na záver teda, úplne na záver, kulturologický prínos bodov, aby ste si z toho niečo zapamätali. Takže poprvé, Bernolákovci, prvý pokus o kodifikáciu jazyka, po druhé, vznik prvého literárno-osvetového vzdelávacieho projektu Slovensko učené tovaristvo. Po tretie, prvý oficiálny preklad Biblie. Po štvrté, vznik ekumenického spolku milovníkov reči a literatúry slovenskej, kde bol teda za katolíkov Martin Hamuliak, Jan Herkel, Jan Kojš a za evanjelikov Jan Kolár a vydávali teda Almanach Zora. Čiže máme tu prvé pokusy o ekumenizmus práve zo strany Bernolákovcov zjednotiť ten národ. Prvé literárne diela v slovenskom jazyku, teda už vlastne základy slovenskej kultúry, vznikajú práve prostredníctvom Bernolákovcov. Prvé pokusy o hospodárske pozdvihnutie ľudu, svojpomoci v podobe hospodárskych rád, zakladanie spolkov, sporiteľníc, štiepnic, či zasvedcovanie ľudu do pestovateľskej a chovateľskej činnosti, a to bol Fandy, Závodník, Holček, Caban, ale aj mnohí ďalší. Ďalej upevnenie historického vedomia Veľkej Morave a Cyrilovi a Metodovi,
To sa týka hlavne Jana Holého, Juraja Fandliho, ale aj závodníka Hiroša. Podielanie sa na založení prvej nadkonfesionálnej ekumenickej literárnej organizácie Tatrín, ktorá bola vlastne takou protomaticou a tá bola tiež vlastne, tam sa zase stretli katolíci a evanjelici, čiže to spájalo ten národ. Boli tam závodník, Caban, Šťastný, Holček, Radlínsky, Hiroš, Plošic, Radlínsky a ďalší. No. Podielanie sa na samotnom vzniku Matice Slovenskej. Pri samotnom vzniku Matice Slovenskej boli Radlínsky, Hatová, Kozáček, Tvrdý, Chrástek, Gotčár, Slota, Hiroš a ďalší. Z tých mladších Palárik, Viktorina, Štefan, Závodník. Po desiate je to založenie, respektíve aj členstvo, alebo založenie Spolku svätého Vojtecha. Pri ňom bol zase Andrej Radlínsky, opätovne Juraj Slota, Jozef Šťastný, Jozef Emanuel, Zajmus, Závodník, prípadne Neoberdo Lákovec, Osvald. Po 11. rozvoj slovenského školstva a pedagogiky, Zajmus a Caban. Spolupodielanie sa na fungovaní prvého katolického gymnázia v Banskej Bystrici, slovenského. Martin Čulen, Klemens, Krástek, Slota a ďalší. A samozrejme kontinuita s kláštorom pod Znievom, ktoré bolo pokračovaným istým spôsobom toho Banskobystrického gymnázia. Tam boli zase závodník Emanuel, Gotčár a Čulen. Po 12. vydavateľská činnosť. Tam boli významné osobnosti Palkovič, Rudnaj, Palárik, Viktorina, Radlínsky. A posledná 13. neoddeliteľná spojnica medzi osobnosťami prednárodným obrodením a ďalšími generáciami národného obrodenia, čo už spomenul predseda Matice Slovenskej. A ja som veľmi rád, že túto kontinuitu zachovávame a nedelíme sa na katolíkov.